Ahojte, vítajte pri dnešnom videu a dnešné video bude také polovlogovacie, keďže Makeup Revolution konečne dorazil na Slovensko, tak vám idem ukázať, čo je v stojane, idem do DM-ky. Schválne som si vybrala čas, je 11:20, kedy by tam potenciálne mohlo byť najmenej ľudí, pretože ja som ešte nikdy netočila takto medzi ľuďmi. No a trošku sa toho bojím, je to také nepríjemné, keď tam na mňa budú zazerať. No ale idem vám ukázať, čo tam majú a nakoniec sa s tými produktami z toho stojanu aj naličím. Aktuálne, ak vidíte tento úžasný highlighter, tak je presne z toho stojana Makeup Revolution, takže vám aj ukážem, čo to je zač. Tieto mules podľa mňa vymysleli ženy, ktoré sú ako ja, že majú zo všetkého otlaky. Ja teraz nemôžem nosiť nič iné, takže toto je najjesenejšia obuv, ktorá je milosrdná k otlakom, akú mám. Ideme za Makeup Revolution. A tu je. Ako vidíte, je to len pol stojanu. Nie je to celý stojan, ale ja dúfam, že v blízkej budúcnosti bude aj celý. Takže, čo tu máme? Ako prvé môže byť tieto nádherné rúže na pery. 5,99 máte nádherný obal a ten produkt vnútri. Tie rúže nie sú matné, sú krémové, ale napriek tomu úžasne držia a vôbec nie sú nejaké extra lesklé. Ja mám teraz na sebe odtieň Prime. To je tento. Podľa mňa je úplne krásna taká nude farba. Ďalej mám na sebe aj túto fixku na oči. Nenormálny obal. Tu sú za 4 eurá takéto kvatra na obočie. Majú to v dvoch odtieňoch a sú tam 3 tiene, jeden gel. Myslím, že tento korektor nemusí nikomu predstavovať. No a tu sú tie úžasné rozjasňovače. Akože halo, za 5 eur takýto rozjasňovač. Ja mám na sebe odtieň Golden Lights a toto je geniálne. Ja vám ukážem swatche oboch. No takže toto sú tie rozjasňovače, tu pri týchto svetlách sa to vôbec neodráža. Každopádne ten žltý je ten Golden Lights, ktorý mám a je to taká studená zlatá až citronková farba, podľa mňa úplne ideálny rozjasňovač na zimu, keď ste bledé. Potom mám na sebe aj tento stick foundation, ale ja vám budem o tých produktoch viacej hovoriť potom, keď sa s nimi budem líčiť. Potom je to transparentný púder a on je napriek tomu, že teda vyzerá byť zafarbený, tak je transparentný a ja milujem tento typ transparentných púdrov, neznášam tie biele. Potom tu majú za 4,99 také to kontúrovacie paletky, je tam kontúrovací puder, rozjasňovač a licenka, majú to v dvoch odtieňoch. Geniálna, geniálna paletka SofX rozjasňovačov, aj tu mám doma. Ja fakt neviem, že či mám radšej tieto rozjasňovače alebo tieto, lebo oba sú geniálne, sú najlepšie rozjasňovače z drogerie aktuálne. Perfektná, kompaktná paletka, kde máte úplne všetko na kontúrovanie, rozjasňovanie a td. Potom je tu takáto paletka na tvár, kde máte niečo ako bronzery, licenky, rozjasňovače, topery na bronzery, topery na licenky. No a potom prechádzame na, myslím si, že všetkými obľúbené paletky očných tieňov, ktoré sú za 5,99. Potom sú takéto staré známe klasiky. No a potom tu máme ďalšie paletky. Myslím si, že paletku od Petri nemusím nikomu predstavovať. Potom je tu paletka SofX 1 a ešte SofX Extra Spice. Táto paletka pred asi rokom zažila svoj boom na Instagrame. Je strašne pekne poskladaná, vyzerá veľmi pekne takto na oko. No a tieto 4 paletky sú takto vyskladané, sú to také malé tieniky vo veľkosti asi 1 centu. Tieto dva obaly sa mi strašne páčia, akože to by som si hneď kúpila len kvôli tomu obalu. Toto je extra, extra neutrálna pre baby, ktoré majú radi úplne prirodzené líčenie, sú to všetko matné tiene. No a táto nádherná rúžová je takáto teplá, sú tam aj také ohnivé odtiene, ale aj tak tou skladbou tieňov je vhodná na úplne prirodzené líčenie, ale samozrejme môže, keď sa trošku aj pohrať s farbami, keďže sa tu nachádza pár takých žiarivejších. No a táto posledná je taká najdivokejšia a tam sú prevažne teda tie farebné odtiene, ale sú tam teda samozrejme neutrálne, či už do prechodu, alebo aj úplne na obyčajné nude líčenie. No a tieto paletky, tieto s tými kružkovými tieňmi stoja 12 eur, táto rada je teda taká drahšia, stoja tam okolo 15 eur, 14,50, no a tieto, to je úplne top kúpa, pretože za 6 eur takáto paleta tieňov v drogerii, akože halo. Dobre, prežila som to. Bolo to hrozné, teraz sa prekonávam úplne maximálne. Ľudia ešte na toto nie sú pripravení na Slovensku. No a idem domov, ja mám toto obchodné centrum 2 minúty od domu, takže idem sa naobedovať a potom vám natočím nejaký tutoriálik s tými produktami. Dobre, no tak teraz zázračne sme sa presunuli do štúdia. Ja už som naličená tými produktami, ktoré sú v stojane Makeup Revolution. No a Makeup Revolution sa nachádza teraz vo všetkých DM-kách. Ten stojanček Makeup Revolution je síce taký malý, ale
Každé 3 mesiace sa bude čiastočne obmieniať ten tovar, takže môžete sa priebežne tešiť stále na nejaké nové kúsky. Ešte predtým, ako sa vrhnem na tutoriál, tak by som vám chcela povedať, že teraz tento balíček, ktorý vidíte, tak mám doma 3 a vyhrajú 3 z vás práve tento balíček. Ako ho môžete vyhrať? Choďte na môj Instagram, Jana Hrmy, začnite ma sledovať, najdite si fotku s týmito balíčkami a zapojte sa. Je to naozaj krásny balíček, takže určite sa oplatí súťažiť. No a ak chcete vedieť, ako som dosiahla tento look a ako sa mi pracuje so všetkými produktami, ktoré sa nachádzajú v stojane, tak sledujte ďalej. Dobre, takže môžeme začať. Ako prvé idem použiť tento make-up. Je to make-up v tyčinke a tento konkrétne je v odtieni F2. Ja si ho takto nanášam. Netreba to s ním prehnať, ja som ho už viackrát použila, takže viem približne, koľko treba použiť. A určite sa vám zdá svetlý. Ale ja som posledne prišla na to, že je mi lepšie aplikovať si takéto svetlejšie make-upy, pretože ja mám krk oveľa svetlejší ako tvár a keď si dám prosím make-up vo farbe mojej pleti a ešte si dám aj bronzer, zapudrujem to, tak proste tá tvár vyzerá o niekoľko stupňov tmavšie ako zvyšok tela. Idem to rozmazávať štecom. Nerozmazávajte húbkou, nerozmazávajte takým veľkým fluffy štecom. Toto je presne štetec, ktorý potrebujete na takúto tuhšiu konzistenciu make-upu. Úplne nádherne rozotiera. No a čo je perfektné na tomto make-upe, je, že toto je prvý tyčinkový make-up, ktorý mi sedí. Lebo doteraz, čo som mala tyčinkové make-upy, som mala pocit, že oni sú všetky robené pre mastnú pleť a jednoducho tak sa mi nejak zlievali na tvári a nevyzerali moc pekne. No ale tento fakt sedí aj na moju normálnu pleť a hovorím, keď si dáte ešte aj taký olejový základ, tak určite bude perfektný aj na suchej pleti. Neminia sa až tak rýchlo, ako som si myslela, že bude. Ježiš, strašne vyzerám. Ale uvidíte, že keď to dokončím, tak to bude akurát. Dobre, make-up je hotový. Ako vidíte, veľmi dobre kryje. Ja som s ním fakt spokojná. Hovorím, toto je prvý tyčinkový make-up, s ktorým som stotožnená, pretože sa mi nezlievá. Veľmi dobre vydrží, krásne kryje a fakt je stavaný. Podľa mňa aj na masnú pleť, ale aj na suchú a normálnu. Fakt, že aj napriek tomu, že je taký hutný, tak nemám pocit, že by bol nejaký ťažký na pleti. Ako druhé idem použiť veľmi známy korektor, Conceal and Define, toto je odtieň C2. Ja tento korektor mám fakt rada, lebo má veľmi dobrý aplikátor, je taký hydratačnejší, čiže podľa mňa super aj na suchú pleť. Veľmi dobre kryje a je to taká, nie až taká hutná textúra. Ja už v podstate ani nemám okrem tých kruhov čo prekryvať, ale zo zvyku. Normálne by som to rozmazávala húbkou, ale keď už mám po ruke tento štetec, tak si to rozmazávam tým štetcom. Tento korektor opäť má veľkú farebnú škálu, odporúčame, čo sa týka krytia, výdrže a aj jednoduchosti aplikácie. Ja milujem ten aplikátor. No tu pri očiach si to asi rozmažem už húbkou. Určite ste si všimli, že obočku som si už spravila. Dobre, keď som si vymazala všetky rysy z tváre, tak si to môžem i zapudrovať. A oni nemajú sypký puder, ale majú transparentný puder a vďaka Bohu majú transparentný jemne zafarbený púder, pretože ja tie biele púdre neznášam. A toto je pressed powder, je to teda transparentná verzia. Majú dve, jednu takú rúžovšiu, toto je taká žlčia. A toto, prosím pekne, ak máte suchú alebo normálnu pleť, tento púder kupujte, pretože absolútne vás nevysuší, absolútne na pleti nevidno a výborne fixuje. Čiže ja si ho najskôr s takýmto štecom dávam pod oči, zafixujem hlavne ten korektor a ešte ho dám v takej hrubšej vrstve tam, kde zvyknem mať nejaké vrásky. No a potom klasickým štecom si prepudrujem zvyšok tváre. Úplne jemne stačí naberať, lebo nie je tak hnusne veľmi silno zlisovaný, že by sa nedal nabrať. Fixuje ako sypky, nevysušuje. Za mňa tento puder je top. Ak máte masnú pleť, možno vám nebude dostačujúci, ale toto je zázrak pre nás, ktoré nemáme masnú pleť. Akože mne osobne nevyhovuje ten obal, ale tak. No a teraz sa ideme vrhnúť na prvú paletku a to je táto kráska konturovacia. Máte tu dva studené bronzery, dva teplé bronzery, dva rozjasňovače a dva rozjasňovače pod oči. Tuto paletu využije podľa mňa každý a využije každú tú farbu. Tieto studenšie odtiene sú teda super, keď je zima a tieto teplejšie sú úplne vhodné na leto, keď chceme tak rozžiariť a otepliť celú tú tvár. No ale ako prvé si zmiešam tieto dva púdre pod oči a ja si to ešte dám pod tie oči, lebo to je môj obľúbený krok, takéto prejasnenie. A opäť tie púdre vôbec nevyzerajú sucho, fakt je to výborná formula. No a ja idem teda použiť tieto dva púdre, zmiešam si ich, ale viac naberám z toho svetlého. Vidíte, ako prirodzene to vyzerá? Krásne sa vrství, krásne sa rozotiera, žiadne flaky.
Úplne nádherné a vôbec to nie je oranžové. Teda neviem ako na tej kamere, lebo niekedy ma tá kamera už rozčuluje. Všetky tie produkty spolu krásne spolupracujú, takže aj pokiaľ nie ste profesionáli, tak sa vám s tým bude veľmi dobre robiť. Ešte aj nos. Minula sa mi tá kontúra dajako nepodarila. No a teraz, keď som vykontúrovaná, tak ja si zoberiem ešte tento trošku teplejší bronzer a tak si prejdem cez tie oblasti ešte aj trošku na to, aby som tak oteplila a dodala trošku života do tej tváre. No vidíte, že už nevyzerám taká biela, že už fakt ten bronzer to tak doladí, že podľa mňa je lepšie dávať si o nejaký oteň svetlejší make-up. Dobre, čo sa týka highlighteriku, tak sú tu tieto dva, jeden je taký úplne biely, potom je tu taký prirodzený, ale oni sú také prirodzené, nie je to taký, že wow highlight, takže ja keď tu mám tento klenot, tak idem použiť ten. Je to Vivid Baked Highlighter, oni ho majú v dvoch odtieňoch, toto je Golden Lights, pozerajte. Mám k tomu niečo povedať? Toto je úžasná, normálne taká až citrónková farba, ale ja sa až čudujem, ako veľmi mi pristane. Toto je podľa mňa geniálny oteň presne na zimu, keď ste strašne biele, ale máte žltý podtón. Toto je ultimátne podľa mňa najlepší highlight z drogerie. A nepreháňam. A chcem vyskúšať aj tie rúžové, aj keď rúžové highlighty nemám až tak rada. Licenku od Makeup Revolution nemám, takže si dám takúto matnú rúžovú. Dobre, obočie ja som si už urobila pred videom, ale trošku si ho poupravím. Čo sú tie tiene tam, tak zdali sa mi dosť svetlé na mňa, takže ja používam síce od Revolution, ale toto je Revolution Pro. Ceruzka, takáto úplne mikro. A veľmi dobre sa s ňou pracuje, ale túto nie na GK v drogerii, ale keď tak vám ju nalinkujem dole do popisu. No a poďme teraz na oči. Revolution má v DM-ke milión paletiek tieňov, ale na Petrinu som už robila recenziu, aj na SofX som už robila recenziu, ale čomu som sa ešte nepovenovala, sú tieto Reloaded. Oni ich majú tuším 8, ja mám 4 a ja som sa nevedela rozhodnúť, že ktorú vám ukážem, ale nakoniec aj u vás v hlasovaní na Instagrame vyhrala táto Vitality a ja som veľmi rada, pretože toto je podľa mňa paleta, ktorá osloví najviac ľudí, sú to tiene, ktoré používa najviac ľudí. Hlavne mám pocit, že kvalitovo je najlepšia z tých štyroch, ktoré mám. Naozaj som spokojná veľmi s mojou pleťovkou, takže dúfam, že sa mi podaria aj oči. Čo sa mne najviac páči na tejto paletke, ani nie sú tieto krásne také ohnivé, rúžové odtiene, ale tieto dva také horčicovo, také fakt veľmi zvláštne farby, veľmi unikátne, takže ja idem s touto farbou a použijem ju teda ako prechodovú. Absolútne žiaden problém v blendovaní, jemne prašia tie tiene. Úprimne, ja to nevidím ako problém, pokiaľ ten pigment tam je a náhodou vám aj niečo opadá tu dole, tak si to proste dvomi ťahmi štecom zotriete. Druhý deň idem použiť takýto tento tlmený tehlový a opäť idem fluffy štecom, ale trošku iným a dávam si to tak viac do zahybu. Inak táto paleta vyzerá byť úplne teplá, ale všimnite si napríklad tento rad. Tento rad je podľa mňa okrem tejto zlatej taký, že celkom studený. Máte tu perfektnú čiernu farbu, takúto neutrálnu tmavohnedu. Aj tu je taká studenšia farba. Vôbec sa nemusíte báť, že je tam toľko takých červených odtieňov, ktoré tak bijú do očí. Inak tú čiernu neviem, či budem používať, ale chcem vám povedať, že je vážne výborná. Nádherne pigmentovaná. Rozmýšľam, že by som si dala úplne matné oči. To som strašne dlho neurobila. Dobre, ja idem skúsiť dať si túto takúto svetlú horčicovú a dám si ju takto do tej prvej časti viečka, do prvej tretiny. Aj tá je pekne pigmentovaná. Dobre, teraz idem do tejto tmavohnedej a naťupkám si ju takto do vonkajšieho kútika. Vyblendujem. Vidíte, že tým blendovaním sa nestráca tá farba, proste tá farba tam zostáva. Dobre, fakt som nečakala takýto look, ale veľmi sa mi to páči. Jediný trblitavý, ktorý dám, je dovnútra kútika. Mala by som použiť tú paletku, ale ja tak milujem ten rozjasňovač, že do kútika a pod obočie si dám práve ten rozjasňovač. To je bola škoda ho tam nedať. Nikdy by som si nemyslela, že tak sa mi bude páčiť citronkovo-žltý highlighter. Ale je to bomba. Čo sa týka spodného viečka, tak si zoberiem túto tlmenú tehlovú a naberiem ju na taký gulatý štetec a dám si ju na takú väčšiu plochu. Jak toto je veľmi dobré robiť si na slepotiene. No a čo sa týka ešte dokončenia tých očí, tak si zoberiem túto tmavohnedu a dám ju len do vonkajšieho kútika, aby som to prepojila s tým vrchom. Ešte to všetko doblendujem, poupravujem a môžeme sa vrhnúť na linku.
Ja vždy sa snažím zakomponovať trblitavé tiene, hlavne na to viečko, ale už som aj zabudla, aké krásne sú čisto matné oči. Úplne, toto je úplná jeseň, nie je to prehnane oranžové, nie je to prehnane červené. Podľa mňa sa mi toto veľmi podarilo. No a teraz sa vrhneme na linku a toto je najkrajšia linka na oči z drogerie, suverene. Aj dobrá, je čierna, vydrží, celkom dobre sa s ňou pracuje, má krásny obal, ja som uchylná obaly, takže ty ma hlavne dostala. Okay, idem si urobiť linku mimo záber, pretože opäť som si urobila linku ako Amy Winehouse. Dobre, takže linka dokončená, okrem linky je samozrejme niečo iné dokončené, ale ešte sa k nej vrátim. Jediné, čo je môžem vytknúť, je, že ona nie je úplne matná. To je moja osobná preferencia, ja mám rada, keď sú linky úplne matné, táto je taká saténová, čiže má taký jemný lesk, ono to nie je lesk, ale proste nie je úplne matno-matná. Čiže ja som si potom prebehla ešte tú linku čiernym tieňom, dovnútra oka som si dala hnedú ceruzku, špirálu, potom som si dala asi najdlhšie riasy na tejto zemeguli a oči sú hotové. No a naposledy sa vrhneme na pery. Revolution v tých stojanoch ponúka ceruzky na pery a takéto nádherné rúže v luxusných obaloch. Tie rúže sú, pokiaľ viem, všetky krémové, sú to teda úplne klasické také saténové rúže. Čiže na to nejakú recenziu dávať, no neviem, sú veľmi pohodlné na nosenie, keď však jete, zjedia sa. Hotovo. Tam nie je o čom dávať recenziu. Takže ja som si k tomuto zvolila také nude pery a idem použiť ceruzku v odtieni Greatest. No a potom tu mám rúže v odtieni Greatest a Prime. A keby ste si mysleli, že idem použiť Greatest, lebo to je presne k tej ceruzke, tak idem použiť Prime, pretože ten Prime je taký teplejší a je to podľa mňa úplne rovnaká farba ako ceruzka Greatest, takže nechápem celkom, prečo sa Prime hodí viac ako ten rúž v rovnakom názve. No, takže farba nádherná. Tie ceruzky sú brutálne, sú veľmi akože krémové, veľmi ľahko sa nanašajú, ale hneď zaschnú a udržia všetko podľa mňa. Sú podľa mňa veľmi dobré aj na vyplnenie celých pier. No a potom tie rúže, ono keď si presne dáte dole ešte tú takú vrchnú vrstvu, že z toho obtlačíte či už do servitky alebo do ruky, tak oni sú v podstate skoro ako matné, čiže aj oni aj celkom dobre vydržia, čiže sú to také, opravujem sa, sú to také lepšie krémové rúže, ale takisto akože keď budete jesť niečo masné alebo budete veľa piť, veľa rozprávať, tak proste zjedia sa. No ale myslím si, že toto je veľmi krásna farebná kombinácia, celkom pekne mi aj ladí k očiam. Je taká trošku viacej rúžová ako tie oči, ale celkom sa mi páči ten kontrast. No a chcem ešte podotknúť tento obal. To sú rúže za pár eur a majú luxusný obal. Ja neviem o žiadnych iných rúžoch z drogerie, ktoré by mali obal na tejto úrovni, akože toto je normálne klenot v drogerii. A krásne voňajú tak sladko ako nejaký karamelový koláčik. Dobre, no to by bolo všetko na dnešné video. Ja rozmýšľam, že či sa mi ešte vlastne oplatí vôbec odporúčať vám, že čo si máte kúpiť, pretože reálne všetko, čo som tu použila, tak odporúčam, lebo pomer cena kvalita je naozaj úžasný, takže myslím si, že hoci ktorú z týchto vecí, keď si kúpite, nebudete sklamaní, pretože budete veľmi prekvapení, že za koľko peniazy sa dá zohnať aký kvalitný produkt. No a to je bolo všetko na dnešné video, takže určite sa zapojte aj do tej súťaže na mojom Instagrame. Všetko bude nalinkované dole v popise, či už tá moja súťaž, či už všetky tie produkty, pretože keď nemáte na blízku DM-ku, tak ja vám to nalinkujem aj dole do popisu, aby ste si mohli objednať. No a to je bolo všetko, takže ja sa s vami lúčim a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čaute.